členovia asociácie fakultných nemocníc, ktorá združuje jednak fakultné nemocnice, ale aj 3 univerzitné nemocnice, vítajú zavedenie tohto klasifikačného systému. Očakávame od toho jednak prínos toho, že sa budeme vedieť porovnávať nemocnice medzi sebou, to znamená, že budeme vedieť si vlastne porovnávať náklady. A samozrejme sme pripravení na jednej strane dostávať za základné výkony menej, ale očakávame, že za naozaj komplikované a unikátne výkony budeme dostávať adekvátnu sumu. Ďakujem pekne. V mene Asociácie nemocníc Slovenska, ktorá združuje približne 60 zdravotníckych zariadení, preto hovorím približne, že ten pohyb tam predsa len nastáva. Všetci podporujeme a veľmi ďakujeme a vítame uvedenú iniciatívu a nedá mi, aby som nespomenul možno 3, dokonca aj optimistické posolstva. To prvé, chcem vyzdvihnúť to, čo spomenul už aj pán minister v svojom príhovore. Veríme a sme presvedčení, že vnesie najmä do oceňovania výkonov spravodlivosť. To mi nedá, aby som nespomenul na prvom mieste. Možno 2 optimistické posolstvá ďalšie z nášho pohľadu. Poprvé, sme presvedčení, že DRG šťastie prispieje dokázať, že nevždy je dostatok zdrojov, ktoré sa točia v zdravotnej systéme poskytovania zdravotnej starostlivosti. A po druhé, prispieje k vyváženiu hodnoty vykonávaných výkonov medzi jednotlivými odbormi. Vieme, že v súčasnosti to celkom neplatí. Teda vítame a sme radi, že zavádzame DRG systém, alebo že otvárame iniciatívu zaviesť DRG systém. Za všeobecnú zdravotnú poisťovňu môžem povedať, že sme presvedčení, že DRG je transparentnejší a spravodlivejší úhradový mechanizmus. Som veľmi rád, že sme sa tu stretli v takomto zložení a že tento systém bude implementovaný v spolupráci medzi Ministerstvom zdravotníctva, Úradom pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, zástupcami lôžkovej zdravotnej starostlivosti a všetkých zdravotných poisťovní. A zároveň chcem skonštatovať, že od dnešného dňa k plnej implementácii systému DRG nás čaká ešte veľa práce, ale verím, že spoločnými silami sa nám to podarí. Za dôveru by som rád povedal, že so všetkým, čo tu zaznelo, sa dá len súhlasiť. Určite potrebujeme spravodlivejší systém odmeňovania poskytovateľov ústavnej starostlivosti a dôvere budeme robiť všetko preto, aby sme tento systém zaviedli čo najskôr. Verím, že 1. apríl 2013 je úplne reálny termín. Keď som sa prvýkrát stretol s pojmom DRG, tak som sa spýtal VUR-ku, nášho akcionára, že čo vám môžeme od toho očakávať? Či úsporu, lepšiu zdravotnú starostlivosť? Akcionár povedal, že prečo sa to pýtam? Povedal som, lebo o tom rozmýšľame, že na Slovensku poisťovne podporia túto iniciatívu a že my sme sa zapojili. Povedal akcionár na to, no, že konečne. To najväčší prínos, ktorý môžeme čakať od systému DRG, je transparentnosť. Že toto je hlavný dôvod, prečo sme sa aj my rozhodli zapojiť. Ešte možno